Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal v mene Lekárského združenia na dnešnej tlačovej konferencii. A vy ste všetci veľmi dobre viete, že do odchodu lekárov zo slovenských nemocníc, ak sa veci nevyriešia, zostáva necelé 4 dní, teda 3 aj niečo. A takisto viete, že v sobotu zasadala vláda Slovenskej republiky za účelom vyhlásenia núdzového stavu. Vyzerá to tak, že tento materiál nebol prijatý jednoznačne, alebo inými slovami, nebol prijatý. Pani premiérka na včerajšej tlačovej konferencii hovorila o systémových opatreniach a pevných a trvalých riešeniach na zabezpečenie zdravotnej starostlivosti. Ale ako jediný príklad týchto opatrení uviedla rušenie nemocníc, oddelení a spájanie oddelení. My sa pýtame, prečo je rušenie oddelení a nemocníc naozaj systémové riešenie, ktoré potrebuje slovenské zdravotníctvo a pacient? Toto je ten plán B, ktorý má zabezpečiť zdravotnú starostlivosť pre pacientov v plnom rozsahu. Kto môže tvrdiť, že sa budú rušiť nemocnice a oddelenia a pritom nepríde k zníženiu poskytovania zdravotnej starostlivosti pre pacientov? Pre koho sú tu oddelenia a nemocnice? Pre lekárov? Nie. Nemocnice a všetky oddelenia sú tu len a len pre pacientov. Ponúkame vláde riešenie núdzového stavu. Na vládu i pani premiérke, tak ako sme slúbili, sme odoslali memorandum. Mimo iného vláda, ak vyhlási stav núdze, je podľa ústavného zákona o núdzovom stave povinná prijať všetky potrebné opatrenia, vrátane ekonomických, na to, aby sa tomuto núdzovému stavu predišlo. Opakujem, všetky. Ak vie vláda bez myhnutia oka a vyjednávania nájsť 28 miliónov eur pre súkromnú firmu, zamestnávajúcu okolo 1000 ľudí, musí nájsť aj peniaze na mzdu 5,5 eur pre neatestovaného lekára, alebo v priemere 7,80 eur pre vysoko špecializovaného alebo obyčajného lekára so špecializáciou. Môže niekto s kamennou tvárou povedať občanom tejto krajiny, že vláda nemá na spravodlivú odmenu pre ľudí, ktorých nedokáže nahradiť nikým iným? A pritom plat hovorcu ministra i tak podfinancovanom rezorte, akým je zdravotníctvo, je podľa verejne dostupnej zmluvy 2600 eur. Vláda by mala pravdivo informovať o priebehu rokovaní a aj o nami navrhovaných opatreniach na odstránenia plytvania v zdravotníctve. Lži sa nesmú stať pracovnou metódou vlády a vládnych orgánov. Odporúčame vám, aby ste si informácie, ktoré počujete z médií, overovali na našej stránke www.loz.sk. Budeme sa snažiť vždy v čo najkratšom čase podávať pravdivé a úplné informácie o vývoji, pretože dochádza k evidentnému a výraznému zavádzaniu lekárov a verejnosti. Naša akcia sa od samého začiatku snaží nájsť riešenia a vybojovať lepšie podmienky pre všetkých lekárov, ale i pacientov na Slovensku. Nie je pravdou, že chceme platy len pre nás, teda lekárov vo výpovedí, a nie je pravdou, že chceme zavádzať poplatky za prevoz sanitky, či zabraniť nákupu zdravotníckych prístrojov, ako to interpretovala pani premiérka. Mrzí nás, že tieto nepravdy zaznievajú z úst vysoko postaveného ústavného činiteľa. Snažili sme sa iba poukazovať na hlavné problémy financovania slovenských nemocníc, medzi ktoré rozhodne patrí predražené nákupy v nemocniciach, čo pani premiérka svojej tlačovej konferencii účelovo interpretuje
že žiadame zákaz nákupu zdravotných prístrojov do nemocníc. Často zbytočne zneužívaný a nákladný systém rýchlej zdravotnej pomoci, čo pani premiérka účelovo interpretuje, že žiadame spoplatnenie prevozu sanitiek. Hovorili sme o nízkej platbe za poistencov štátu, ktoré podľa neoficiálnych zdrojov by mali byť ešte nižšie. A hlavne neplatenie poisťovní na úkony nemocniciam, čo je z nášho pohľadu hlavným problémom zadlžovania nemocníc. A tejto probléme sme venovali výraznú časť nášho viac jak 8-hodinového rokovania. Otázkou je, prečo ho pani premiérka na svojej tlačovej konferencii vynechala. Opäť sme sa však namiesto hľadania riešení dočkali len ďalšieho útoku na našu adresu. A my sa pýtame prečo. Naozaj naša akcia proti vláde tejto krajiny? Ako to interpretujú politici? My tvrdíme, že naša akcia je proti záujmom finančných skupín v slovenskom zdravotníctve. A to vlastne vysvetľuje ten obrovský protiútok voči našej snahe zmeniť slovenské zdravotníctvo k lepšiemu a naša starostlivosť nie len o lekára, ale predovšetkým o pacienta. Chcem zopakovať na záver len to, čo sme tvrdili už na začiatku a to, čo tvrdíme stále. My, lekári Slovenskej republiky, už niekoľko mesiacov ponúkame riešenie krízy slovenského zdravotníctva. Žiaľ, doteraz sme nenašli ochotného partnera na druhej strane a práve preto sme sa dostali do tohto stavu. My nie sme tí, ani neboli sme tí, ktorí odchádzali od rokovacieho stola. My sme nie tí, ktorí zabuchli dvere a povedali, že už nebudú s pani premiérkou rokovať. Naopak, takto sa zachoval niekto iný. Chcem povedať, že v tejto chvíli problémy slovenského zdravotníctva a hlavne riešenie týchto problémov už nie je len otázkou Slovenskej republiky, ale začínajú sa pomaličky riešiť aj na úrovni Európskej únie. Poprosím doktora Oravca, aby vás informoval o posledných vyhláseniach niektorých európskych štruktúr. Chcem vás informovať o tom, isto viete, že Lekársko-odborové združenie je členom tzv. FEMSu, je to Európska federácia lekárov zamestnancov. Na zasadnutí valnom zhromaždení FEMSu ešte v októbri, začiatkom októbra tohto roku bolo prijaté uznesenie FEMSu, ktoré plne podporuje všetky 4 požiadavky slovenských lekárov a lekárov Lekárskeho odborového združenia. A musím skonštatovať, že následne sme dostávali ďalšiu podporu od ďalších európskych lekárskych organizácií. Možno viete, že včera sa uskutočnilo vo Varšave a dnes pokračovalo stretnutie najvýznamnejších lekárskych organizácií. Ja vám prečítam len názvy niektorých, aby ste vedeli, že je tu naozaj reprezentatívny zástupca európskych lekárov. Ide o tzv. ANMH, Európska asociácia nemocničných lekárov, CEOM, Rada európskych lekárskych komôr, CPMI, stály výbor európskych lekárov. Ďalej je to Európska pracovná skupina špecialistov a ambulantných lekárov, EANA. Je ďalej Európska únia lekárov absolventov, Európska asociácia študentov medicíny, Európska federácia lekárov zamestnancov, ktorého bol z členov, a takisto Európska únia medicínskych lekárskych špecialistov. Všetky tieto organizácie nám vyjadrili plnú podporu, plne podporujú všetky požiadavky Lekárskeho odborového združenia a snahu slovenských lekárov o skutočné zmeny v systéme zdravotnej starostlivosti na Slovensku. My sa vám rozdali tieto oficiálne listy, máte ich k dispozícii. Tieto listy boli zaslané aj vláde Slovenskej republiky, premiérke Slovenskej republiky a z mnohých z týchto listov bohužiaľ doteraz neboli ani zverejnené. Názorne vám teda demonstrujeme, že lekári v Európskej únii plne podporujú lekárov na Slovensku a ich požiadavky. Súčasne vám môžem ocitovať z listu, ktorý bol zaslaný tzv. CPMI, čo je najdôležitejšia organizácia
európskych lekárov v rámci Európskej únie, ktorá vyjadruje, že táto organizácia reprezentujúca lekárov z 27 krajín Európskej únie je hlboko šokovaná, že počuje, že slovenská vláda používa na riešenie oprávnených požiadaviek slovenských lekárov metódy, ktorých sme svedkami. Nie je to naozaj akceptovateľné v priestore Európskej únie a priestore, ktorého sme členmi. Ďakujem.